Dobré ránko, požehnaný pekný deň prajem. Už aj vzhľadom na to, že mám 10 minút, tak budem stručný. Čo sa týka tohto návrhu, tak chcem povedať, že teda podporujeme samozrejme a je to náš spoločný návrh, ktorý teda predložil Igor Matovič. K tomuto návrhu by som povedal dva také výrazy. Zlá situácia, dobrá skúsenosť. Zlá situácia na Slovensku, dobrá skúsenosť v najbližšom zahraničí. Už bolo spomenuté napríklad Rakúsko. Zlá situácia u nás s nedeľnou prácou. Naozaj sme na špici, na úplnom špici práce v nedeľu, vo sviatky, takisto aj v nočnej práci. A treba teda niečo s tým robiť. Nie je to len otázka nejaká náboženská, ideologická, alebo otázka nejakého názoru rôznych skupín, ale je to otázka aj sociálna, aj ekonomická. Jednak, že je to tak nastavené, jednak, že ľudia cítia potrebu pracovať potom aj v tieto dni, respektíve nemajú veľmi na výber. Takže tá situácia je zlá, treba s ňou niečo robiť. Tak ako povedal Igor Matovič, náš problém nie sú štátne sviatky. Áno, podporili sme to, pretože je to krok určitým smerom. Samozrejme, nebudeme sa brániť tomu, ak na Vianoce alebo na Veľkú noc sa rozšíri možnosť ľudí mať voľno, nemusieť ísť do obchodu v prípade predavačov alebo predavačiek. Ale týchto sviatkov je niekoľko počas roka, niektoré z nich pripadajú na pracovný týždeň, Igor spomínal 6 až 7, počas roka to môže výjsť a má to svoje úskalia ekonomické, ktoré predkladateľ dobre vysvetlil. Naproti tomu nedeľa je samozrejme cyklická, opakujúca sa pravidelná každých 7 dní, aspoň teda u nás na Slovensku a v našom gregorianskom kalendári. A je to 52, poťažmo 53 nediel v kalendárnom roku. Takže tá situácia je zlá. Keď sa pozrieme smerom na západ, do krajín ako Rakúsko, napríklad Nemecko, ktoré je našim najväčším obchodným partnerom, tak tam vidíme, že tá regulácia toho obchodného predaja tam je dlhodobá, vyskúšaná. Teraz otázka je, dobre, či je to potrebné, pretože ctení kolegovia liberáli argumentujú s tým, že nech si ľudia vyberú a nech sa rozhodnú, či chcú nakupovať, alebo nechcú nakupovať. S tým samozrejme súhlasím, len chcem povedať, že to možno platí vtedy, ak hovoríme o dospelých ľuďoch, ak na človeka pozrieme ako na individualitu. Špeciálne rodina je skupina ľudí, ktorá je veľmi špecifická, ktorá je potrebná, aby bola chránená aj nejakým spôsobom spoločensky. Prečo? No, pretože v rodine sa stretáva muž a žena, rodičia a deti. Ak je tá rodina viacgeneračná, tak aj niekoľko generácií, aj ľudia ako starí rodičia, alebo potom aj malé deti spolu s dospelými. A je naozaj veľmi náročné, špeciálne v dnešnom životnom štýle, v dnešnej dobe, nájsť taký čas, keď aj deti majú voľno v škole, aj dospelí nie sú v práci. A myslím si, že je veľmi dobre, ak spoločnosť podá pomocnú ruku. Navyše, tento návrh, tak ako je podaný, je naozaj kompromisný, nie je absolutistický, aj keď ja si viem predstaviť aj taký úplný, úplné obmedzenie, úplnú reguláciu nedeľného predaja, ale určite tento návrh je kompromisný v tom, že ak niekto má, ako to Igor nazval, nakupovacie potreby a nevie ich zrealizovať cez týždeň, tak podľa tohto návrhu, keď by bol schválený, tak má možnosť tieto problémy si vyriešiť. Na druhej strane dáva dostatočný priestor rodine na to, aby skutočne mohla byť spolu veľkú časť dňa. Znova, ak sa vrátim k takej tej liberálno-konzervatívnej argumentácii, tak štát, spoločnosť už dnes reguluje mnohé veci, pri ktorých by sme teoreticky mohli nechať tie veci na trh, alebo na to, že teda ľudia sú predsa dospelí, zrelí, rozhodnú sa. Napriek tomu to štát nerobí a ide tým smerom dosť prísne. Spomeniem napríklad oblasť zdravotnej prevencie, kde v zásade, ak nechodíte napríklad na preventívne prehliadky u zubára, tak znášate potom nejaké následky. Takisto sa uvažuje o tom, že viac sa budú postihovať následky nejakého dobrovoľne škodlivého zdravotného správania, ako fajčenie alebo zlé stravovanie, nadváha a tak ďalej. Oblasť, kde táto štátna regulácia úplne jasná a rozširuje sa, a pokladám, ja osobne ju pokladám za správnu, je oblasť ekológie. Napríklad triedenie odpadu, skutočne u nás na Slovensku treba, aby sme v tom vážne pokročili, zaostávame za vyspelým svetom. A aj pod hrozbou pokuty, respektíve zvýšených cien za netriedený odpad, je to správne. Alebo prípad emisie aut, kde sa stále zvyšujú nejaké normy, aj keď niekedy, keď to
sa preháňa do určitého extrému, tak to môže spôsobiť skôr nejaké podvodné konanie, ako sme videli v niektorých kauzách. Ale vo všeobecnosti princíp, že nenecháme len na ľudí to, že teda keď majú na veľkú spotrebu, tak nech to žere 20-30 litrov a nech to dymí jak traktor alebo ako tank. Takže obmedzujeme to. Preto si myslím, že aj v oblasti prorodinného správania, spoločenského správania je dobré mať určitú reguláciu, zvlášť v prípade, že nejde o nejaké potreby, ktoré sa nedajú obísť. Aby bolo jasné, nehovoríme o tom, že nebude prevádzka v nemocniciach alebo v nejakých vybraných prevádzkach, kde to ľudia naozaj potrebujú a kde to nie je vo veľkej miere. Takže dobrá skúsenosť, ktorú vidíme vo svete, ktorá by mohla pomôcť rodine, ktorá by mohla pomôcť zladiť tie rozbehané kalendáre otcov, mám, detí, možno aj starých rodičov, je vlastne aj to ponúknutie tej nedele ako takého dňa oddychu a dňa rodiny. A v tomto kompromisnom návrhu zároveň to necháva aj otvorené dvere na dohodu o tom, v akej miere by to malo byť. Ale dôležité je, že neriešime len sviatky, ktoré sa vyskytujú veľmi nepravidelne a vo voľanejšej miere, ale pravidelný rytmus 7 dní, teda aj nedele, ktoré sú pre rodinu oveľa dôležitejšie a sú teda dôležitejšie aj pre štát. Ďakujem.